Dobre, ľudia, natáčame. A ľudia, asi sa pýtate, že prečo natáčam, keď už som teda vravel, že som skončil. Áno, ja som to vždy chcel vyprankovať, tuto máte, ježiš, 87 kúp. Viete prečo? Ja sám neviem, proste som si vás chcel vystreliť. A zo tie 2 týždne som nenatáčal, aby ste si mysleli, že som naozaj skončil. Ale asi ste zistili, že to bol prank, takže... Dobre. Pozrieme sa, čo tu máme free v shope. Iba box free. Viem mi z neho nič nepadne, na čo to tu dávate. Okrem jedného tiketa nič. Bože. Bože, jeden gem mám. Kristus. Fuj, ha. Pozrieme sa do klubu, čo je tých 87. Yes, už som vice. Prezident. Prečo je tu každý vice? Prezident, teda okrenníka. Čo je... Už asi viem tých 80. Ježiši. Ježiši. Ukáž. Patko. Patko. Si ťa pridám, Patko. Patko. Kde je Patko? Dobre, Patko. Nie Paťok, ale Patko. Bože, Patko. Ježiši, Derila mám furt na jednotke. No konečne, aspoň na dvojke už je. Si za neho ideme zahrať solo. Bože. Jej. Ja som už takú dlhú dobu nenatáčal. No, 2 týždne, ty vole, to je fest dlho. Ale no, ako? Ja som zvyknutý natáčať skoro každé 2 dni, alebo ako tak ešte deň z každý. Robí mi čestí nohík. Bože! Zase 9. mínus, koľko? 2. 10. hajzliky. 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 No hajzliky, to sú... Bože. Ježiš Kristus Mária. Ozaj. Ľudia, pravdu som tie 2 týždne nehral, takže... Včera, lebo som tablet nemal vôbec nabitých a... Piu, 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 piu. Bože, drhnem. Piperina! Bože, ja na ňu nedostrelím. Ma zahluší. Tunak si počkáme, tunak je Barley. Bože! No ja chcem vidieť, či to vyhrá Barley alebo Sentina. Mi nehovor, že to vyhrá... Barley. Poď Sentina, yes! Tak mu treba Barley, mojemu sprostému. Bože, zasa minus 2 v dnešnom videu, sa mi tak zdražne nedarí pala. Huj! Ježiš Kriste. Ej. Utekáme, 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 tu nak máme 2 čestky. Utekáme, utekáme, deň aspoň chvíľu. Ej, aj dole. Tunak som takoho videl, tunak máme pitíčko, tak si ideme po pitíčko. A ideme tam, kto tu bol. Jean, Daryl, nazdar, máme tu showdown. Fú, uvidíme, kde kto je. Kde je, kto je. Ona si ma nevšimla. A vidíme. Čo na je pitíčko. Takže je moje. A stihnem ju. Táhle tam boli mi od Boha. Neplatí. Ale druhé miesto je tiež celkom ako dobré. No teraz už by som mala 9. ranku.
Čiže není v šope Megabox z 1500 týchto? Není. Bože. A tak jedine za 49 gemov jeden Megabox, ale... Bože, ja mám jeden gem. Otvoríme si boxík, z ktorého padlo, viete čo? Skúsim tohto Erika dať, že či ma príjme. Čo, Erik? Príjmeš? Ale... Kto by išiel duo so mnou? Bo, teba nechcem. Ďalší. Frank, OK, poďme. Poďme ti pravím. Ak nenecháš duo showdown, tak ťa pri... Hi, Erik. Dobre, ideme ďalej. Kto teraz? No šup, nemám na teba necelý Riko. No poď ready. Máme duo showdown. Mám si dať pem. Dobre, tak aj ty si daj na koho. Ty si daj... Čo ja viem... El Prima. Aj za ma opúzil. Moment. Ano, asi nadávam trošku častejšie teraz, ale... O, Leon! Nechcem tu... For a member. No poď, Bibi, nájdeš. Ideš. Yes. Aspoň takto ide. Aleluja. Joj, zase padajú z internet. Sem poď se. Bože, na čo som sem ja šiel? Poď, bo, zahluším ťa. Zahlušíme ťa, bo. A sem, zoberiem si pitíčko. Ne. Ty, sem, poď sem. Bibi, naber pitíčko a ideš. Ideš na osmičkovú Bibinu. Pome. Pitíčko. Yes! Super. Ja som rád, ideme znova. Prosím, ideme znova. Poď znova. Ona ide odznovu. Prečo Ford rozmýšľa? Poď odznovu. Prosím. Kúš s tebou. A šla? Nie? Išla. Zdá sa mi, že išla. Hej, išla. Super. Išla. Ona išla. Joj. Takto. Ideme pomôcť Bibine. Karol. Sem poď. Karel Gott. Som skoro zabil Karel Gotta. Ľudia, to teraz nedivne. Asi viete, prečo vravím, že to znedivne. Lebo, no... To je jedno. Už asi viete, prečo. Lebo, no... Je to fok. Nechajte to tak. Bibina, ber pitíčko. Poď idem ti pomôcť. Nie, ja som prvý. Nie, tak nie som prvý. Bože. Moje pitíčko! Bibina!
Moje pitíčko! Bože! Bože! Kristuš! Žmaria! Dobre, dobre. 11 pohárkov, ja už na to kašlem. 12 dokonca. Ja neviem matiku. A spom bonus mi dajte. O, ma to líbla. Dobre, teraz skúsim... Furt zadarila, ale... Koho si tu teraz vyupgradíme? Pam? No môžeme, no. Keď už máme kojiny na to. Keď máme na to kojiny, tak to vyupgradím. Keď na to nemám kojiny, tak... Dobre, poďme na ďalšiu hru. Nie v duo! Nie, ja mám ešte duo! Poď tam brok na tie dve česty, ty hajzel na tie dve česty. Bože, brok jeden. No šup, veď mi sem poď pomôcť! Bože, aj s brokom! Fuj, boh! Bože, takto. Nie, takto. Super. Kamo, slážo, ty vole. Slážo roka, ja idem preč. Ale no, co ja nemá si sem chodiť. Vod, ja tam. Dvaja sa bijú, tretí vyhráva, jak sa vraví. What the f... A to vážne je tak? Co si robíš? Dobre. Fú, okej, ľudia, tak toto by bolo pre dnešné videjko už asi všetko. Všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tak rozhodne nezabudnite dať nejaký ten like, odbery. Dávajte prosím odbery, zvonček daj. Nech ti zacinká moje video, keď budeš chcieť si pozrieť moje video, nebudeš mať zvonček, ak ti nič nepríde. Ty sa budeš čudovať, že ti nič neprišlo. Bral to. Počkaj. Ja si ho pozriem. Ale už mimo videa. Tak teda... Bože! Dobre ľudia, takže toto by bolo pre nešie video. Bože, prečo som to... Je vidno, že som toho netočil. Dobre ľudia, tak to by bolo pre nešie... Dobre ľudia, toto by bolo pre dnešné videjko všetko, ak sa mi videjko páčilo, like, odberi, čus. Aleluja, ja som to mohol povedal správne.